Ahojte. Mám tu pre vás pripravený ďalší zostrih z veľkého rozhovoru s Jožom Mihálom. V tomto zostrihu si povieme niečo o materskej. Vysvetlíme si, ako získať čo najvyššiu materskú. Povieme si, či na matersku majú nárok aj študentky a absolventky stredných a vysokých škôl. Všetky dáta použité v tomto rozhovore sú platné ku dňu nahrávania a budú platné dovtedy, dokým ich nezmenia poslanci v Národnej rade. Ak ste nedostali informácie konkrétne k vášmu prípadu, tak ich nájdete na stránke www.relia.sk. A ty radíš aj týmto ľuďom, čo chcú mať deti? No tak áno, samozrejme, snažím sa prispieť. Snažím sa aj preto, lebo ako minister práce po mne niečo zostalo ešte k tým dôchodkom. Tak ja som bol minister práce, ktorý v roku 2011-2012 vlastne spúšťal indexové fondy v druhom dôchodkovom pilieri, ktoré sa ukázali byť s tým 10-ročným odstupom, odkedy existujú, skutočne veľmi úspešný nástroj na krásne zhodnocovanie úspor sporiteľov. Tam sú tie prírastky v priemere, v dlhoročnom priemere na úrovni 8 až 10% ročne. A to je fajn, skutočne fajn. Čiže keby ten druhý pilier ešte sám o sebe bol trošku mohutnejší, tak skutočne by tie dôchodky mohli byť veľmi zaujímavé. Takže som takým jedným z tých tvorcov druhého indexových fondov, ale pokiaľ ide o materskú, na ktorú sa teraz pýtaš, tak ja som vlastne ako minister zaviedol tú otcovskú matersku. Čiže pred rokom 2011 na matersku na Slovensku mohli chodiť len ženy a tá materská bola krátka. To si už možno nikto ani nespomenie, ale vtedy bola len 28 týždňov, dnes je 34 a vtedy bola 55% z hrubej mzdy, dnes je 75%. Čiže ja som bol minister, ktorý začal tú materskú predlžovať, začal ju zvyšovať a zaviedol som materskú pre otcov a pre adoptívne rodiny. Potom aj Richter, aj Krajniak ešte niečo povylepšovali, ale toto všetko som vlastne otvoril ja a aj preto mi na tom záleží, aby to čo najlepšie fungovalo, čiže teraz, keď už politicky na to vplyv nemám, tak sa snažím mať vplyv aspoň na to, aby ľudia poznali svoje práva a poznali možnosti, ako tej materskej Edukatívny. čo najlepšie prísť a čo najlepšie ju využiť. Pri jednom dieťati, neviem, či to ovládaš tieto čísla, pri jednom dieťati, keď sa vystredujú na materskej obidvaja rodičia, tak na materskej môžu dostať okolo 30 000 eur na to jedno dieťa. Ale tam musia dačo splniť. Áno, samozrejme, to nie je zadarmo, to nie je ako, povedzme, prídavky na deti, tam nemusíš splniť nič, okrem toho, že máš tie deti. Samozrejme, ale pri materskej, okrem toho, že máš dieťa, že sa ti narodilo dieťa, musíš byť nemocenský poistený, musíš mať najmenej 270 dní nemocenského poistenia, čiže nestačí pár dní poistenia, ale 270. A samozrejme na to, aby tá materská bola čo najvyššia, tak musíš mať aj adekvátnu mzdu, alebo ako SZČO vymeriavací základ, že tam platí prísna zásluhovosť. Pri iných dávkach tá zásluhovosť nie je, ale pri materskej je. Čiže čím máš vyššiu hrubú mzdu, tak tým máš vyššiu materskú a naopak, keď platíš z odvody z nejakej minimálnej mzdy, tak aj tá materská je minimálna. A tam je to ako? Koľko? Lebo ty si povedal, že musí byť 270 dní poistený, hej? Ale tá materská sa vypočítava z iného času, nie? Ako keby tá výška. Áno, tam pri debate o materskej si treba tú debatu, že ako je to s tou materskou, rozdeliť na dve časti. Prvá časť debaty je, kedy mám na materskú nárok. A druhá časť debaty je, ak teda ten nárok budem mať, ako sa mi tá materská vlastne vypočíta. Skúsim na príklade zamestnankyne. Nárok má vtedy mamička, budúca mamička, ako zamestnankyňa, ak je nemocensky poistená, to znamená má nejaké zamestnanie, má pracovný pomer, má pracovnú zmluvu, je nemocensky poistená, lebo má pracovnú zmluvu. To je úplne základná vec. A druhá vec je, že v období 2 rokov pred pôrodom musí mať najmenej 270 dní nemocenského poistenia. Čiže tá pracovná zmluva musí trvať najmenej 270 dní a keď by to bolo menej, tak sa jej zaráta aj prípadná iná pracovná zmluva. To je bežné, ľudia stredajú zamestnania, idú z jedného do druhého, idú za lepším, čiže tie 2-3
zamestnania, keď sú tam po sebe, alebo aj popri sebe, tak sa to spočítava a musí to byť najmenej 270 dní v tom období 2 rokov dozadu, ku dňu pôrodu 2 roky dozadu. Takže toto, keď splní tá žena, nárok na materskú má. A druhá vec je potom výpočet. Ten výpočet je v zásade podľa toho, aký má príjem, akú má hrubú mzdu v tom aktuálnom zamestnaní, z ktorého na tú materskú nastupuje. Na príjem, ktorý mala predtým, sa neprihliada. Podmienkou však je, aby v tom aktuálnom zamestnaní mala zaplatené poistné za najmenej 90 dní pred materskou. Čiže častokrát to potom v praxi funguje tak, že žena má nejaké zamestnanie s nízkou mzdou. 800 eur, 1000 eur mesačne, možno aj menej. Čiže bežia jej tie dni poistenia. To je samozrejme dôležité, aby mala tých dní 270. Ona zistí, že je tehotná, uvedomí si, že vlastne pri tej mzde 1000 eur mesačne materská bude 75% z toho, 750 eur, ale mohla by byť 2000. Čiže ona, keď si vie nájsť lepšie platené zamestnanie, a to veľa žien vie urobiť, tak ona, keď ako tehotná si to zamestnanie ukončí, nájde si nové, ale tam už bude mať 2000 mzdu, ak sa jej to podarí, tak potom, ak v tom novom zamestnaní bude mať zaplatené poistné za 90 dní pred materskou, materská sa vyráta z tých 2000 eur mzdy a bude 1500 eur mesačne. Ja si dovolím takú špekuláciu. Čo ak by tá budúca matka ostala v tom zamestnaní, ktorom je, len proste by jej dvihli mzdu? Má takisto nárok? No, tu je vidieť, že tie zákony rozhodne nie sú dokonalé, pretože keď zmení zamestnanie, tak sa tá materská vyráta z toho nového zamestnania. Čiže je to spôsob, ako si tú materskú zlepšiť. Musí v tom novom zamestnaní byť 90 dní. Ale keď by sa stalo to, že žiadna zmena zamestnania sa konať nebude, lebo to zamestnanie je fajn, ale budú sa s ňou ochotní rozprávať, budú ochotní jej zvýšiť mzdu, no nebude to fungovať, pretože napríklad ona pôjde na matersku na jeseň 2024, povedzme v oktobri 2024, a na jar zistila, že je tehotná, od mája jej zvýšili plat z 1000 eur na, ja neviem, na 1200, alebo dokonca na 2000, robí nejakú lepšiu prácu, alebo niečo. Lenže tá materská sa jej vyráta v zásade zo mzdy, ktorú mala v lani v tom zamestnaní. V lani, v roku 23, a tam zarábala tedy 800 eur. Takže pre ňu Čiže je to dôležité... aktuálne zvýšenie mzdy jej vlastne nepomôže. Takže je pre ňu dôležité proste zmeniť zamestnanie. Hej. No je to také paradoxné, že a prečo to je pre Boha, a prečo to je práve takto? Zmením zamestnanie, mám lepšiu materskú, lebo som platila 3 mesiace vyššie odvody, mám to isté zamestnanie, 3 alebo 5 mesiacov v tom istom zamestnaní budem platiť tie vyššie odvody a nepomôže mi to. Akú to má logiku? Čiže žiadnu, však čo sa budeme baviť, a pokiaľ ide o nejaký môj názor na to, že ako by sa to malo zmeniť, no malo by sa to zmeniť tak, že mal by sa pri výpočte materskej brať do úvahy celý nejaký zárobok, povedzme za 2 roky dozadu, bez ohľadu na to, že či striedala zamestnanie alebo nestriedala. Ja nevidím najmenší dôvod na to, aby zmena zamestnania priniesla profit v podobe vyššej materskej a naopak, aby zvýšenie mzdy v tom istom zamestnaní nemalo žiadny pozitívny efekt. To má akú logiku? Ja si myslím, že výpočet materskej by mal byť tak, že sa vezme príjem tej ženy alebo muža za obdobie 2 rokov dozadu, či to bolo jedno zamestnanie alebo 4, a spriemeruje sa to. A bude to spravodlivejšie. A keď tu niekto na mňa, že zase tu radí, že zmeniť zamestnanie 90 dní a hurá. Áno, radím to tým ľuďom, pretože je to spôsob, ako tú materskú mať vyššiu. Ja im to doprajem. Prečo by sa im to neporadil? Zákon to umožňuje. Zákon to umožňuje. No. Ale druhej vete hovorím, že ten zákon je zlý. No. Ale za to ja nenesiem zodpovednosť, že je zlý. Ja nesiem zodpovednosť pred mojimi klientami a ľuďmi, ktorí ma radi vypočujú, aby som im správne poradil. A to aj robím. Ale keby to bolo na mne, tak to mi ver, a tak to je aj vo všetkých tých mojich volebných programoch, keby si ich niekto našiel, že výpočet materskej by mal byť tak, ako je to pri dávke v nezamestnanosti. Dávka v nezamestnanosti sa nepočíta z tvojho posledného zamestnania. Z priemeru. Počíta sa ako priemer za posledné 2 roky. Keď si mal 3 zamestnania, tak z tých 3 zamestnaní.
takto presne isto by to malo byť pri materskom. Vlastne by sme sa vyhli aj špekuláciám. Jasné, a bolo by to spravodlivé. A bolo by to spravodlivé. Ale máme tu ešte jednu skupinu matiek. Tí mali doteraz obrovský problém a to boli študentky. To sa podarilo ako vyriešiť? Áno, tu chcem aj menovite pochváliť Vlaďu Marcinkovú zo Sasky, ktorá sa po túto zmenu výrazne podpísala. Je to jej zásluha. Predložila ešte minulý rok do parlamentu návrh, ktorý úspešne prešiel. A výsledok je ten, to, čo sme hovorili pred chvíľkou, že na to, aby žena dostala matersku, musí mať 270 dní nemocenského poistenia v posledných 2 rokoch pred pôrodom. Častokrát túto podmienku nevedeli jednoducho logicky splniť absolventky stredných vysokých škôl, ktoré otehotneli buď ešte počas štúdia alebo krátko po štúdiu, nezískali tú potrebnú dobu poistenia v nejakom zamestnaní, pretože to skrátka nebolo ako možné získať. Čiže ten pozitívny návrh spočíva v tom, že od 1. januára tohto roka sa takýmto absolventkám započítava ako doba poistenia aj doba ukončeného štúdia na strednej alebo vysokej škole. Čiže keď si zoberieme príklad, mladá žena, ktorá teraz končí na vysokej, či to je 1. alebo 2. stupeň, to je jedno, lebo vysokoškolské štúdium je podľa zákona viacstupňové, čiže každý stupeň je vlastne akési ukončenie. Takže skončí napríklad bakalára, teraz v júni, a zistí, že je tehotná, pôrod bude povedzme v marci budúceho roka, v januári 25 by teda mala nastúpiť na materskú a ona má ukončeného bakalára, ktorého bude mať ukončeného teraz a inak poistená nebude. V januári bude chcieť ísť na matersku, lebo bude čakať dieťa. Tak čo teraz s tým? Jej stačí pár dní pred nástupom na materskú sa prihlásiť na dobrovoľné poistenie. Bude teda mať poistenie, splní základnú podmienku, mať poistenie. Áno. A podmienku 270 dní poistenia splní tak, že povedzme 5 dní bude mať toho dobrovoľného, ale zaráta sa jej vlastne tá doba štúdia na tom ukončenom 1. stupni, ako keby to bola doba poistenia a tým pádom 270 dní pri tejto fičúre tam bude mať a matersku dostane. Samozrejme, toto je tá prvá vec, že bude mať matersku. Bude. Druhá vec je, aká bude vysoká. No keď to bude 5 dní trvajúce dobrovoľné poistenie, tak to bude materská zo základu 715 eur tam vtedy bude, čiže tá materská bude na úrovni okolo 500 eur mesačne, ale bude. Stále lepšie ako nula. Stále lepšie ako nula. A dôležité je potom aj to, že ona potom bude mať ten vyšší rodičák. Pretože my máme dnes rodičák v 2 výškach. Matka, ktorá nemala materskú, matka, ktorá mala materskú, má o 130 eur mesačne viac. Čiže hoci mať nízku materskú je lepšie, ako nemať žiadnu. Áno. Čiže študentkám to samozrejme pomôže a pokiaľ to je taká študentka, ktorá skončí 2. stupeň, na jeseň sa zamestná a bude mať 90 dní v tom zamestnaní, ako sme sa už bavili, tak ona tú materskú dostane, lebo sa zaráta tá doba štúdia a keď bude mať 90 dní zaplatených v tom zamestnaní, ktoré bude mať a zarobí tam 1500 mesačne, tak 175%. 75% z tej hrubej mzdy dostane. Čiže tá materská môže byť aj celkom vysoká. A toto fakt akože pomáha ináč, lebo... Samozrejme, a vieš, čo tam ja ešte tak možno trošku cítim? Ten problém s tou nízkou pôrodnosťou na Slovensku je aj preto, to nech sa dámy, mladé ženy na mňa nehnevajú, že oni si dávajú strašne na čas s tým rodením detí. Majú dieťa, druhé, aj tretie, niektoré. Ale začnú s tým rodením detí, ja to teraz hovorím tak úplne, že tak nediplomaticky, majú to svoje prvé krásne dieťatko až ako 30-ročná, 35-ročná a podobne. A to je problém. Pretože keď má žena svoje prvé dieťa ako 30-ročná, tak už nestihne mať veľa detí. Aj by možno chcela. V 33-ke, 34-ke má druhé, 37-čka ročník, ale vekovo, možno tretie, ale štvrté, 40-ročné, na to už sa bude báť zo zdravotných dôvodov a na tom je samozrejme veľa pravdy. To je už trošku nebezpečné pre tú ženu, pre to dieťa. Nie je to dobre, keď žena má deti vo vyššom veku.
Čiže ten vysoký vek prvorodičky je problém, ktorý vysoko prispieva k tej nízkej pôrodnosti na Slovensku. A keď takýmto spôsobom nevyplašíme tie absolventky a povieme im, že veď pozrite sa, vy môžete mať, keď máte ako 23-ročná, 24-ročná prvé dieťa, vy tú materskú dostanete, lebo ešte v Lani by ju nemala. Teraz už hej. A je to rozdiel mať alebo nemať tú materskú. Rozhodne, hej. Najmä keď tá materská môže byť kľudne aj tých 2000 eur mesačne. Je tam ešte aj to tehotenské. Je tam potom ten vyšší rodičák. Čiže vo financiách sa to prejaví nárastom príjmu tej rodiny alebo tej ženy o 10-20 tisíc eur viac, ako by mala v minulosti. Čiže ľahšie sa ďalej bude pretlkať tým životom, aj keď to samozrejme nie je len o peniazoch. Čiže môže to pomôcť tomu, aby tie ženy rodili deti v mladšom veku, ako absolventky, alebo možno počas vysokej školy, aby sa toho nezlákli. To pomoc mať budú. To je vec, ktorá je asi dôležitá, lebo akože dneska si zakladať rodinu v mladom veku je veľmi na rozmýšľanie. Je to samozrejme o absolútne ďalších faktoroch, bývanie potom aj to štúdium, keď ešte študuje, prerušiť, neprerušiť. No, ale tak je dobré, keď spomedzi toho množstva argumentov, prečo nemať dieťa, ktorý tam bol, že a veď nedostanem ani matersku, tak tento argument vypadol, pretože tá vysokoškoláčka tú materskú dostane. Keď aspoň trošku si spočíta, že ako ten systém ponovom funguje a funguje dobre pre tie vysokoškoláčky. Čiže ten argument, že a veď nebude mať ani materskú, už neplatí. Čiže to, že má problém s bývaním, to, že bude problém s tou školou, čo škôlky a čo všetko ďalšie, to žiaľ, samozrejme tá lepšia materská možno nevynahradí. Ale aspoň to tam je. Čiže zo strany toho sociálneho rezortu postarať sa v podobe tejto dávky o tieto mladé ženy, naozaj mladé ženy, tak tá domáca úloha je splnená. A kvázi je to v podstate výhodné aj pre štát. Alebo viacej detí, rovná sa viacej daní. Povedzme si to na rovinu. A nechcem takto excelovsky úplne hovoriť, ale tak hovorili sme o tých dôchodkoch, no. Takže jedno s druhým súvisí a to nie je len slovenský problém, nízka pôrodnosť a potom čo s dôchodkovým systémom a vôbec s udržateľnosťou verejných financií. Každý štát tento problém v podstate dnes rieši. Áno, určite by bolo lepšie, keby tá pôrodnosť stúpla.